Vítam vás pri ďalšom videu z kanálu Internet David Talk Show. Je tu môj kamoš, kameraman. Som kameraman. by mal byť skutočný muž schopný. Čo by mal byť skutočný muž schopný? Zarábať veľké prachy. Potom byť silný. Myslím, nie na tomto. Potom mám byť verný svojej žene, neviem, ešte koľko, 4? Veríš, že všetko sa deje z nejakého dôvodu? Dá sa tak povedať. Niekedy to je, neviem, náhoda môže, no vlastne náhody sa vlastne ani nestávajú. Čo je moja teória? No. Ktorý deň týždňa najviac neznášaš? Rozhodne piatok. Piatok kvôli tomu, lebo sú najťažšie predmety, ale zase to ospravedlňuje to, že... To je tvoj najlepší kamarátka. Môj najlepší kamoš je asi ten kameraman. Ty si kokos. Teraz sa ozval. Kamarátka? Kamarátka. Počkať. To sa tak nedá normálne tak povedať. Normálne kamoši, to sa ináč nedá. Štetka. Aký je vzorec na šťastie? Vzorec na šťastie. Že vraj byť pozitívny. Čo rád robíš cez víkendy? Pár vecí. Hrám sa hry. Aj tie hry. Mapovanie? Mapovanie, hrám sa hry. Venuješ sa kamošom? Napríklad Skype. Žijú ženy dlhšie ako muži? Skadia to máme deti. Neviem. Vyťahne si to z detí? Môžete už. Ako sa volá? Gertrud. Vieš dobre tancovať? Koľko ľudí patrí medzi tvojich najlepších priateľov? 4? Medzi deňka nepatrí. Keby si mohla na svete zmeniť jednu vec, čo by to bolo? Že by bol len jeden jazyk. Takže ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber pre ďalšie videá a lepší pocit našich súčasných. Čus. Teraz som tu ja a Peťo niekde číta nejaké otázky. Povedal, snad vám tento mikrofón nevadí, ak hej, tak si ho dáme tu nejaký stojan, ale problém je ten, že tento mikrofón nesníma zvuk z bokov, iba z vrchu. Poď. Takže si naposledy videl slnko typika žrút. Slnko som videl naposledy dnes. A tento tykož mi tu žere cukríky. To si potom zaplatíš. Koľko máš milimetrov typika žrút? Myslím, neviem. Je jazda autom. Kolo. 2200. Kam jazerám alebo oceánom? Oceány sú dobré na kúpanie v lete. Rieky žijeme, vlastne voda. A asi niekam mrdá. A jednoznačne rieky. Takže to by bol